vo vzťahu k druhému spolupachateľovi. Dávala som už aj vyjadrenie, ktoré išlo minulý týždeň alebo dva týždeň dozadu do médií. Ja osobne som ani nedávala pokyn, ale vydávala som uznesenie, ktoré som načala príslušné veci. Je tým dôvod... Ja vám nepoviem, že či niekto ešte bude obvinený, kedy to zatiaľ iba začiatko stíhanie. To znamená, že budú vypočúvaní svedkovia. Znovu budú robené znalecké posudky. A teda ja teraz naozaj nepoviem, či bude niekto obvinený a ak bude, kedy bude obvinený. Možno by sme rozumeli, prečo nie sú súčasne obvinení, prečo nie sú súčasne v jednom konaní prečo. Pretože v stave, v akom bolo dokazovanie v tejto veci, trestné veci momentálne už obžalovaného Adama Puškara, nebol žiaden taký relevantný dôkaz, na podklade ktorého by bolo možné vzniesť obvinenie aj pánovi Maličkovi, alebo teda druhej osobe, alebo druhému páchateľovi. A tým pádom, ak by aj polícia takéto niečo vzniesol, ja ako prokurátor by som to určite neakceptoval. Nebol tam dôvod a zatiaľ tam nie je dôvod. Vnímate slova aj súdcu, ktorý upozorňuje svedka Maličku, že jeho výpoveď je veľmi neurčitá a vlastne... Nevnímala by som jeho výpoveď, že je neurčitá tá výpoveď, aby si musíte uvedomiť, že to je výpoveď, ktorá je robená 18 rokov po skutku. V zásadných veciach, ktoré pán Maliček, ako dovolím si tvrdiť, ako hlavný svedok popisoval, v zásadných veciach on rozpory nemá. Potvrdil to aj na dnešnom pojednaní, na ktorom ste boli, a ja tam zásadné rozpory nevidím. To, že sa odchyluje v niečom, že povieš 3 metre, 5 metrov, naozaj on vám vysvetlil, boli ste tam, pán Maliček vám povedal, že on nemá odhad na centimetre, metre a podobné. Vy to môžete vnímať tak, že si poviete, že toto je 15 cm a niekto vám povie, že toto je 3 cm. To je na ňom, to je jeho subjektívny názor. Ale opakujem, on v zásadných veciach vôbec nezmenil svoju výpoveď. Odpravte ma, ak sa mylím, ale on de facto povedal, že on nevie, či ten, ktorý ležal na zemi, bol vôbec Daniel Tupý. Zlobšími, áno, ale celý čas my sa bavíme o Danielovi Tupom. Tak znel aj obžaloba a svedok Maliča sa vyjadruje k obžalobe. Preto moja úplne prvá otázka na ňo bola smerovaná, či vie, čo je predmetom pojednávania, či porozumel obžalobe, ktorá bola v jeho prítomnosti prečítaná.